Dobrý deň, žiaci. Dneska si nakreslíme takýto prvok, kde budeme používať prvok lineárne pole. Všimnime si, že vychádzame z pohľadu na prednej rovine, kde je teda štvorec 200 x 200. Čiže tým začneme. Otvoríme si nový súbor. Na prednej rovine dáme načrtnúť skicu. Beriem si obdĺžnik, kreslím od súradnicového počiatku. Inteligentnou kotou zakotujeme 200 x 200. Skicu uzatvorím. Mám ju označenú bledomodrú, na karte prvky dám pridať vysunutím. Pozrieme sa teraz, že nakoľko máme teda vysunúť. Vysunúť máme na 15. Takže budeme mať hrúbku 15. Potvrdíme. Čiže tú základnú dosku máme vymodelovanú. Môžeme ísť na tieto kružnice. Nebudeme kresliť všetky tieto kružnice, ale zoberieme si iba kružnicu túto jednu, ktorá je v ľavom hornom rohu a tu si nakreslíme. Takže kliknem si na túto rovinu, dám si načrtnúť skicu. Vytvorila sa mi skica 2, v manažéri na ňu kliknem, dám si kolmí K. Na karte skica zoberiem kružnicu, nakreslím si kružnicu. Vidíme, že má teda priemer 20. Inteligentnou kotou ju teda zakotujeme na priemer 20. Ďalej vidíme, že od ľavého okraja má vzdialenosť 25, stred kružnice a takisto stred kružnice od horného okraja má vzdialenosť 25. Takže klikám stred kružnice, ľavý okraj, idem smerom hore 25 a zase stred kružnice, horný okraj, idem smerom doľava 25. Prvá kružnica je teda nakreslená, skicu si uzatvorím. A vidíme odtiaľto, že má byť tá kružnica vysunutá do výšky 5. Takže mám skicu 2 označenú bledomodrú, na karte prvky dávam pridať vysunutím. Vidíme teda, že sa mi vysúva do správneho smeru, iba prepíšem teda tú vzdialenosť na 5. Potvrdím. No a máme vymodelovanú tú základnú časť toho lineárneho pola. Táto časť je teda pridať vysunutím 2. Mám ju označenú, bledomodrú, čiže kliknem si tu na ňu, aby bola bledomodrá označená. Lineárne pole sa nachádza na karte prvky, pretože budem lineárne pole používať z karty prvky. Lineárne pole. Takže vyberiem si to lineárne pole. Smer číslo 1 znamená, že ktorým smerom chcem ten môj prvok kopírovať. Smer môže byť hociaká, teda priamka, ktorá ide tým správnym smerom. Čiže v tomto prípade niektorá hrana môžem vybrať túto, alebo túto, kľudne aj túto. Je to stále ten istý smer. Čiže vyberám túto hranu. Vidím, že už sa mi tu niektoré prvky pridali a budeme používať teraz nastavenie rozteč a instance. Rozteč znamená, že zadávate vzdialenosť medzi nimi. V tomto prípade máme tu rozteč 30. Takže dám si rozteč 30. A instance znamenajú, že koľko tam tých prvkov potrebujem. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čiže sem si dám 6. Ak by som ubrala, bude ich teda menej. Ak by som pridala, bude ich viac. Čiže dáme teda tých presne 6. Toto sme urobili teda lineárne pole jedným smerom. My však potrebujeme aj týmto druhým smerom. Kliknem si sem na smer 2 a zase vyberám niektorú priamku, ktorá smeruje z hora dole. Môže to byť táto hrana, táto hrana, táto hrana. Je to jedno. Len musí smerovať teda smerom dolu. Takže vyberám túto hranu a vidím, že sa mi tu celé tie riadky teraz nakopírovali. Vyberám, či ich chcem menej alebo viacej, zadávam rozteč. Takže rozteč v tomto prípade má byť znovu 30
čiže zadám rozteč 30 a počet instancií 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čiže zadávam 6. Máme to hotové, môžeme potvrdiť a model je hotový. Uložíme si do priečinku SolidWorks alebo grafické systémy, pomenujeme priezvisko, lineárne pole 1, lebo budeme ešte robiť neskôr aj nejaké ďalšie. A dáme uložiť. A vidíme, že tu nám aj pribudol prvok lineárne pole. Ak by sme chceli v tom prvku niečo zmeniť, že ich tu mali mať inú rozteč alebo malo ich byť menej, kliknem na prvok lineárne pole, dám si upraviť a môžem upravovať rozteče alebo teda počty tých kopírovaných častí. Potvrdíme. Takže na dnešnú hodinu toto je všetko. Ja sa s vami lúčim. Dovidenia.